Dovolte mi, aby som sa predstavil. Moje meno je Tomáš Kurhajec a pracujem v spoločnosti Rehav ako obchodný zástupca. Témou tejto prezentácie sú produkty spoločnosti Rehav z oblasti hospodárenia s dažďovou vodou. V posledných desaťročiach čoraz častejšie uzatváranie pôvodne prírodných plôch prispieva k tomu, že sa zrážky nevracajú späť do prirodzeného kolobehu vody. Čoraz viac zrážok sa zachytáva a odvádza a preto už nie sú k dispozícii na prirodzene doplňanie podzemných vôd. Na druhej strane rastúci objem povrchového otoku a jeho maximálne hodnoty vedú k preťaženiu kanalizačných systémov, čistiarne odpadových vôd a vodných plôch, čím sa zhoršuje riziko povodní. Tomuto trendu možno čeliť uvedomelým využívaním dažďových vôd a udržateľným hospodárením s dažďovou vodou. Zatiaľ čo predtým sa dažďová voda odvádzala čo najrýchlejšie a čo najďalej kanalizáciou, v súčasnosti sa uprednostňujú decentralizované opatrenia na hospodárenie s dažďovou vodou. Vodu možno zachytávať na neskoršie použitie alebo ju nechať vsakovať v oblasti dopadu zrážky. Decentralizované hospodárenie s dažďovou vodou môžeme rozdeliť na dve základné technické riešenia. Vsakovanie dažďovej vody, jedná sa o zachytávanie dažďovej vody v podzemných nádržiach, ktoré sú obalené geotextíliou. Vďaka vhodným hydrogeologickým podmienkam sa voda postupne infiltruje, vsakuje do podložia a doplňa prirodzený stav podpovrchovej vody. V prípade nevhodných hydrogeologických podmienok sa zrážková voda zachytáva a akumuluje v podzemných retenčných nádržiach, ktoré sú obalené vodotesnou fóliou. Voda je následne cez riadený otok vypúšťaná do kanalizačnej siete, ktorú v čase trvania zrážky chráni pred jej preťažením. Vďaka tomuto riešeniu je možné použiť dažďovú vodu aj na iné účely. Zavlažovanie, požiarne nádrže, prípadne po vhodnom prečistení aj v domácnosti. V oboch prípadoch sa jedná o podzemné nádrže, ktoré nie sú vo verejnom priestranstve viditeľné, vďaka čomu je minimalizovaný vplyv na estetickú stránku. Spoločnosť Rehav disponuje vo svojom výrobnom programe boxami, ktoré je možné použiť pre rôzne technické riešenia. Či už je to hĺbka zabudovania, typologické využitie povrchu nad objektom, alebo je to spôsob jeho používania. Najodolnejším boxom z výrobného programu Rausico je vysoko zaťažiteľný box s označením H. Tento box zvláda dopravné zaťaženie SLV 60 a je možné ho zabudovať až do hĺbky 6 metrov. Nasleduje box Rausico HX, ktorého maximálna hĺbka zabudovania je 5,8 metra. Výšku boxu je možné zvoliť v polovičnej verzii s výškou 36 cm alebo v plnej s výškou 66 cm. Výhodou tohto boxu je vysoký akumulačný koeficient až 96%. Štandardné boxy Rausico s označením S a SX je možné zabudovať do hĺbky 4 metrov pri dopravnom zaťažení SLV 60. Rozmery boxov sú 80 na 80 v pôdorise a 36 cm, respektíve 66 cm na výšku. Z týchto boxov je možné skonštruovať zostavy s výškou 36 cm až 2,64 m. Rausico Box SX sa od boxu S odlišuje nielen vzhľadom, ale aj vyšším akumulačným koeficientom, ktorý je v tomto prípade až 96%. Následne si ukážeme krátke video z inštalácie boxu SX. Rausico Box SX je na stavbu doručený na drevených paletách. Boxy sú na palete nastahované do seba, vďaka čomu je možné na stavenisko doviesť veľké množstvo boxov jedným kamiónom.
Rovnako pri skladovaní zaberajú boxy minimálny skladovací priestor. Jednotlivé prvky sa do seba protiľahlo zaklikávajú bez potreby dodatočných spojok. Boxy SX sú kombinovateľné a kompatibilné so všetkými ostatnými výrobkami zo skupiny Rausico, čím je dosiahnutá vysoká variabilita pri návrhu aj tých najnáročnejších technických riešení. Rausico Solution nezahŕňa len boxy s rozdielnymi pevnostnými triedami. Ponúkame aj boxy, ktoré sa od ostatných odlišujú svojimi funkčnými vlastnosťami. Túto charakteristiku dokonale spĺňa Rausico Box SC, vyrábaný aj vo verzii H pre vysoké zaťaženia. Box je rozmerovo kompatibilný so všetkými Rausico boxami. Rausico Box SC obsahuje jedinečný integrovaný rozvádzací kontrolný a sedimentačný kanál. Kanál je stupňovito perforovaný, spodná časť kanálu je bez perforácie, čím sa vytvára uzatvorená oblasť pre sedimentáciu nečistôt. Stupňovité perforovanie podporuje rozvádzací účinok a spomalenie pre optimálnu sedimentáciu. Všetky jemné nečistoty a naplaveniny sa usadzujú v uzatvorenom dne kanálu. Perforácia kanálu sa vyznačuje nielen rozdielnou hustotou, ale aj šírkou zárezov. Sedimentačný kanál je možné čistiť vysokotlakovým preplachom až do 120 barov. Väčšiu predstavivosť o výhodách sedimentačného kanálu vám však poskytne nasledujúce video.
Možnosť priamej kontroly a čistenia vsakovacieho alebo retenčného zariadenia dlhodobo predĺžuje ich správnu funkčnosť a životnosť. Prostredníctvom vysokotlakovej trysky s prevádzkovým tlakom až 120 barov a kalového čerpadla sa stáva údržba týchto zariadení veľmi jednoduchou. Pre umožnenie správnej nápojiteľnosti sú súčasťou Ravsico Solution aj systémové šachty. Ich hlavnými výhodami je veľká variabilita napojení, a to od DN 110 mm až po DN 500 mm. Potrubie je možné napojiť v hornej alebo dolnej úrovni šachtového dna. Samotné šachtové dno má perforovanú spodnú časť a preto plní aj vsakovaciu funkciu. Šachty je možné vzájomne kombinovať a vrstviť až do celkovej stavebnej výšky 2,64 m. Aktuálnou novinkou je možnosť osadenia regulačného prvku priamo do Ravsico šachtového dna. Tým pádom nie je potrebné realizovať samostatnú šachtu s reguláciou odtoku umiestnenú mimo nádrž. Okrem finančnej úspory za materiál sa šetrí samozrejme aj na výkopoch a ostatných zemných prácach. Pripravovanou novinkou pre rok 2025 bude Ravsico Box MX, ktorý doplní náš výrobný program o box pre strede namáhané plochy a podmienky zabudovania. Aktuálnou novinkou pre tento rok je Ravsico Box LT, ktorý je určený pre zabudovanie do zelených plôch a plôch s ľahkým zaťažením. Ako som už spomínal v predchádzajúcom slajde, aktuálnou novinkou pre český a slovenský trh na rok 2024 je Ravsico Box LT. Ravsico Box LT je plne rozmerovo kompatibilný s ostatnými prvkami systému Ravsico. Hlavný rozdiel oproti najpoužívanejšiemu boxu X je absencia bočných platní. Systém LT sa skladá z dvoch prvkov.
zo základného prvku a zo základovej dosky. Skrátka LT v tomto prípade znamená light, čiže vo voľnom preklade odľahčený box. Box LT je oproti boxu SX ľahší o niečo viac ako 1,5 kg. Pomocou boxu LT je samozrejme možné vytvárať viacvrstvové štruktúry, a to až do celkovej stavebnej výšky 2,01 metra, čo znamená navrstvenie 6 kusov základných elementov a jedného kusu základovej dosky. Na spájanie jednotlivých prvkov nie sú potrebné akékoľvek spojky, a to vďaka integrovaným spojovacím prvkom, ktoré sa nachádzajú v rohových pozíciách vnútorného kruhu stĺpikov. Vysoký akumulačný koeficient nám umožňuje uložiť do 1 metra kubického zastávaného priestoru až 960 litrov vody. Spomínaná rozmerová kompatibilita boxov nám umožňuje vytvárať rôzne funkčné kombinácie. Či už je to spojenie boxu so sedimentačným kanálom, boxu SX alebo šachty C3. Absencia bočných plátní nám neumožňuje priame nápojenie s potrubnými rozvodmi, preto je vždy nutné doplniť takýto objekt o niektorý z našich ďalších výrobkov, ktoré toto pripojenie umožňuje. Použitie boxov LT je variabilné. V prípade potreby je systém možné kombinovať napríklad s boxami SX alebo S a riešiť individuálne požiadavky každého staveniska. A tým pádom efektívne optimalizovať celkové náklady spojené s realizáciou vsakovacieho alebo retenčného objektu. Okrem spomenutého samostatného alebo kombinovaného použitia pod zelenými plochami je box LT vhodný ako náhrada za vsakovacie priekopy, ktoré sú vyplnené štrkom a vsakovacím potrubím. S akumulačným koeficientom 96% a bez potreby použitia bočných platní je možné vytvárať úzke a dlhé zostavy s menšími priestorovými požiadavkami a menšími výkopmi. Inštaláciu boxov je možné realizovať v dvoch variantoch. Pod zelenými plochami bez dopravného zaťaženia. V takomto prípade je minimálne prekrytie boxov 0,5 metra a maximálna hĺbka zabudovania 3 metre, alebo pod plochami s ľahkým dopravným zaťažením do 2,5 tony. Pri tejto inštalácii je nutné dodržať minimálne prekrytie 80 cm a maximálnu hĺbku zabudovania 3 metre. Pri oboch riešeniach je možné vybudovať zostavy so stavebnou výškou 36 cm až 2,01 metra. Inštalácia v podpovrchovej vode nie je povolená. Na záver by som vám chcel ukázať niekoľko obrázkov z realizácie. Na obrázkoch je znázornená inštalácia vsakovacieho zariadenia, ktoré je zložené zo vsakovacích boxov Rausico LT a zo sedimentačného kanálu Rausico SC. Šachta Rausico C3 v tomto prípade neslúži len na pripojenie potrubných rozvodov, ale aj na revíziu a čistenie systému a netreba zabudnúť ani na odvetranie zariadenia. Pre celkové doplnenie predstavy o tom, ako sa celý systém na stavenisku skladá a kombinuje s inými prvkami, vám ešte ukážem túto krátku animáciu zo zabudovania boxov LT.
Na samotný záver tohto bloku prezentácie vám ďakujem za vašu pozornosť a rád by som vás požiadal o subscribe nášho Rehab YouTube kanálu, kde je možné sledovať naše technické riešenia a produktové novinky z oblasti inžinierských sietí. Ešte raz ďakujem.